dneska tu máme prvý get ready video na tomto kanáli a ja som nenatáčala pár mesiacov, lebo neviem, prečo som natáčala. Škola je ťažká, ľudia, takže veľmi som nestíhala. A taktiež mi vymazali môj TikTok, kde som mala proste... Tam som natáčala všetko, tam som natáčala get ready video, tam som natáčala všetko a oni mi to vymazali. Na odvolanie mi ho tiež nevrátili, takže tak. Prvú vec, čo používam na vlasy, je táto, ak máte zničené vlasy, go to, toto musíte mať. Potom si rozčešujem vlasy, keď si dám toto a použijem Moremo jednu pumpičku na obidve strany. A to je všetko, čo používam na vlasy. The Ordinary. Toto používam skoro 2 roky. A ľudia, toto je proste taký ten základ skincare. Ak nemáte nič, tak proste toto potrebujete. Ja som na začiatku, mne strašne vadila tá vôňa, proste Glow Recipe. Ale potom som si na to zvykla. Teraz mi to už nevadí vôbec. Videli ste ten trend, čo proste... Ja som si myslela, že to nefunguje. Ja dúfam, že tento rok konečne sa dokončí moja kúpeľňa. Ja tu mám kúpeľňu, ktorá nie je dokončená. Takže musíme sa modliť a musíme dúfať, že sa tento rok dokončí, aby som už mohla natáčať moje skincare videjka. Všetky proste sa tak teším. Ďalej, čo používam, je toto SPF-ko. Ľudia, prosím vás, ak ste proste, než deti, ale proste ak máte pod 18, alebo proste než pod 18, pod 20. Nepoužívajte ten Drangel Fond, zelený tento, moisturizer. Proste on to není pre vás dobré, lebo to je proste, a ja to vidím všade. A ja mám tento. Ja som tento dostala pred rokom. A ešte stále tam mám strašne veľa. Ja to nepoužívam každý deň. Ja toto používam, iba keď si robím proste make-up, alebo proste na normálnu skincare používate niečo také ľahké. Neviem, ako to vysvetliť. Toto je taký ťažší pre vašu tvár, hej? Toto nepoužívajte každý deň. A napríklad tento od Glow Recipe, toto je dobre na skincare. Ale toto je dobre pod make-up, ako proste base pod make-up. Proste nepoužívajte to každý deň. A hlavne nie ten zelený, lebo to vám proste ničí tú pleť. A ja keď vidím proste moje kamarátky, alebo proste tako, čo používajú každý deň tie zelené, že ešte keby tento, tak ešte nič nepoviem. A ten zelený, no to je také proste... A oni majú 14 alebo 15. No nie. Ďalej, čo používam, je toto pod oči. A ja mám veľké krúpolčami, pozrite sa. A dneska to ešte dobre, dneska sú ešte malé tie krúpolčami. Ja mám reálne, ja vám sem dám fotku, ako proste vyzerám na normálny deň. Keď proste vstávam skoro ráno, ja vyzerám hrozne. Whatever. Ďalej používam tieto Hue Drops. Ja som toto dostala na narodeniny a vôbec som to nepoužívala. Mne to tu stálo od októbra, som to tu mala položené pekne a nepoužívala som to vôbec. A teraz som to ako začala proste používať, ale je to dobré. Ďalej používam tento Pixie Blush. Používate štete na tento Pixie Blush, alebo to proste... Lebo mne to štecom nejde rozblendovať. Proste ono to je také... Ďalej používam tento Essence Bronzing Powder. Ale ono to je najlepšie. Ale ja nie som človek, ktorý potreboval drahé, proste neviem proste drahé veci, napríklad Patrikta, alebo tieto drahé značky. What? Bro, what are you talking about, man? Proste bola by som rada, keby mi takto proste z ničoho nič poslal proste PR alebo proste kolab, že by som vieš dostala zadarmo. Ale a keď akože nedostanem, tak akože mne stačí aj toto. Ja nie som človek, ktorý by potreboval drahé značky. Takže som rada, keď mám drahé značky, make-upu a toto, ale nepotrebujem to. Potom tento Milani blush, ktorý už nie je v dobrom stave.
túto Sky High. Ja som si túto Sky High kúpila pred 2 rokmi. A ešte stále ja tam mám toľko. Proste toto je best. Ďalej používam túto Douglas. Slay. Ja používam toto od Essence. A ono je to dupe Charlotte Tilbury. A ja toto používam na nos, takto. Potom do kutíkov očí a sem. To je také blbé, keď ja sa mám pozerať sem a ja sa pozerám tam. Celý čas. Ľudia sa ma často pýtajú, že ako si robím obočie, alebo že či si proste na čo robím, či si trhám. Ľudia, ja mám takéto obočie, ja som si nikdy nič nespravila s obočím. Teraz si ideme spraviť moje lip combo, ktoré je veľmi jednoduché. To Douglas, aké to odtieň. A tento shade, on to tak dobre mačuje s tým Pixie blushom, pozrite. Potom používam toto labello. A to je úplne také, že iba tak troška dám. Potom používam tento Dior lip gloss. Tento som dostala minulý rok na Vianoce. Ešte stále ho mám, ľudia. Potom ešte používam tento setting spray od Dermacool. Toto je všetko pre dnešné video. Uvidíme sa v ďalšom videu.